No dobre, tu by sme mali byť v pohodičke. Tak, čo včil? Na druhú stranu, jo? Okej, okay. Geronimo! Wake up! Veľpe veľp, dámy a páni, monštra a monštrojdi, nazdarec a vítajte pri ďalšej epizóde tuto nášho Uncharted Lost Legacy. Dámy a páni, kurňa, fix, ja sa stále robím na tom, ako to tu vyzerá excelentne. Inak, by the way, tuto naše dve holky stojá na tejto slonovej ruke, alebo čokoľvek to je, už asi tak nejakú hodinku, takže mali by sme sa niekam pohnúť, pretože... Takýmto spôsobom sa pohnem len a tak úplne rozsraček. Ešte som aj nezačal, som sa skoro vyhúkal. Kurňa, to som celý ja. Ako vravím, proste jednoducho mali by sme sa niekam pohnúť, pretože už sú určite celé nasrané, že tu nič nerobím. A vyzerá to tak, že jumpneme teraz na túto stranu. Ježiši Kriste! Oh boy. OK. It's definitely not safe, by the way. OK, kam teraz? Že vraj to tu je nebezpečné. No shit fucking Sherlock, počkaj, kam ísť teraz? Že mi sem? Vážne sa chcem chytiť tej halúzky, ktorá vyzerá, že každú... A viete čo? Fuck it. Ježiši Kriste. Toto nevyzerá príliš stabilné. Ježiš, ono je to dokonca ešte puknuté. No tak to rýchlo preč. OK, o jedno hore. Ešte o jedno hore. OK, OK, možno tentokrát. Come on up. But only because you said please. I didn't actually. I'm just with Dinesh because they're removing the obstacles. He's more than happy to place him in your way if he thinks he'll benefit. That why the horse and I chose him for Halabadoo? He's also the Lord of Good Fortune, the one you pray to for prosperity and success. Got it. That's cool. OK, ja sa k ničomu modliť nebudem, kurňa, fix, mám tu ešte stále nejakú prácu. Jo, tuto mám jedného slona, lenže tam pred nami mal byť druhý slon. Ty, koľko sa tu budeme liezť až k tomu druhému slonovi? No do prdele, neviem, kam budeme liezť, ale rozhodne sa teraz poriadne zahúpeme, dámy a páni. Počkať, čo? Počkať, čo tu chcem spraviť? Ježiši Kriste, ne. OK, jump. Oh, shit. Dobre, zvládli sme to a dokonca na prvý krát. Ježiši Kriste, skoro nás nad ním posunula dole. Jednoznačne, vyzerá to tak, že tentokrát sa budeme šplhať tadeto. Znova jeden puknutý prst, ktorý by sa každú chvíľu mohol vyhúkať, ale tak hej, čo už. OK, kúsok vyššie. Oprdele, kto sem dal tieto zasrané prstené? Človek si mohol úplne v pohode vyliesť, keby tu nestáli. No ty kokso, ale ho, šajte. No, tak toto je pomerne nebezpečné, ale pritom taká adrenalinová jazda. Okay, jump. Šupi to presto. Počkaj, kam teraz? Ježiš, ja sa ma chytí na tú druhú stranu, jo? Tu si robí srandu, ale. O, yes! No ty kokso. Dámy a páni, deti moje, toto rozhodne doma nerobte. No do prdela. Jo. OK, dobre, na túto stranu, let's go. Ešte raz. Inak viete, čo sa mi na to najviac páči? Že ja tu takto pekne krásne lezem po týchto kameňoch, my sa tu šplháme jak pochcaný Spider-Mani a ten týpek sem určite doleze pochcaným vrtuľníkom, pretože ono keď si to tak zoberiete, to údolie, cez ktoré sme prešli, je len asi tam, že jo, za tou stenou. Takže ono stačí spraviť jeden taký lepší okruh vrtuľníkom a už aj zistí, že hej, tu je niečo zaujímavé, dvaja slony, to by mohlo byť miesto, kde je náš roh ukrytý, lenže nope. Namiesto toho, aby my sme si zobrali vrtuľník, tak tu takto lezeme. No nič, hej, aspoň máme čo robiť, že jo?
Ono by to bol rýchly game over, keby sme si zobrali vrtuľník a proste sem preliezli. No dobre, takže čo teraz? Kurňa, fix je vynikajúce, že stavbári mysleli na to, že v budúcnosti tu bude niekto takto krásne šplhať a bude potrebať nejaké príchytky. OK, ešte jedna šupita pr... Oh, what the fuck! Jop! Snažím sa! No prdele, come on, rýchlo! OK, dobre, fú! No do prdele. Tak, toto bolo hodne tesne, ale chvála Bohu, dostali sme sa ďalej. Počkaj, kam teraz? Vyliesť? Vyzerá to tak, že nie. What the fuck, kam? Sem? Nie, vyzerá to tak, že nie sem. Počkaj, jo, aha! Počkaj, prečo by tam predtým nešlo vyskočiť? Je docela čudné. No ty kokso, to je výhľadík. To je panoráma, baby. Wow. Worth it? Impressive. Yeah. No. How do we get off this thing? To je dobrá otázka. Počkaj, to už skončila ukážka? Jo, to môžem asi ovládať, že? Okay. Easy does it. Ty vole, ale vyzerá to tu fakt uchvate. O, počkaj, tu máme nejaký prompt. Really? Čo to? When are you gonna be back here? OK, toto musí byť najlepšia fotka. Problém je, že zrovna teraz si ju nemôžem pozrieť a tiež je problém, že som práve zistil, že mám troška delaynutý zvuk, pretože som si neprepol slúchadka, takže dám je pani sekundičku. OK, sme späť v akcii, tak kam teraz? No dobre, vyzerá to tak... Wow, počkaj, to mám znova skočiť? No ty vole, vyzerá to tak, že nás čaká Leap of Fate. Banzai! Come on! Yes, no dobre, ale kam sa vám prichytí teraz? Počkaj, nevidím tam... Nevidím tam žiadne miesto. Ó, jasné, tam je ďalšiu príchytku, tak sekundu. 3, 2, 1, teraz, Ježiši Kriste. Ó, fuck. OK, drž sa, Chloe. No a teraz to vyzerá, že... Jo, parádička. Ó, tak tam sa môžem v pohode pustiť, ale ja sa tam rozbrdám. Tak. Inak sa mi páči, jak sa to lano vždycky samozmotá. Jej napas, že jo, to je samozmotávacie lano. Najväčšia technológia. What the? Fáše som sa práve zabil. Fáše som sa práve zabil z pádu z metra. Well, vyzerá to tak, že tam nechcú autory, aby sme išli. OK, toto bola oficiálne zatiaľ najtrápnejšia smrť. Pretože ako pochopil by som, keby tu bola nejaká super veľká jama, z ktorej sa nemôžete dostať, ale to bolo fakt nejaké 2 metre. Obvykle z takého niečoho skočím a absolútne nič sa nestane. Teraz, well, autori nechcú, aby si tam išiel, insta dead. OK, OK, dobre, no, takže kam teraz? Ešte vyššie? Kurňa, fix, nemali by sme ísť niekam sem, pretože však ona hovorila, že ten chrám... Počkaj, mám zoskočiť? No vyzerá to tak, že nikde tu inde ďalšiu cestu nevidím, takže asi zoskočiť, please, nezabij ma! OK. Wow, nice shot. Persians must have had a trebuchet. No ty vole, trebuchet, jo? Trebuchet? Can't you just say catapult like a normal person? A trebuchet is a type of catapult. It can handle heavier projectiles like this one and fling them longer distances. Right. You learned that in your military training? I looked it up on Wikipedia. Like a normal person. Jo. Čo by sme robili bez Wikipédia, že, dámy a páni? OK, dobre, takže Wikipédia. Tak, kam to lezeme teraz? Oh, vyzerá tak, že do poriadnej hĺbky, jo? Wow. Čo to, kurva? It's our old friends. Parashurama and Ganesh. Friends? OK. Well, when the Hindu gods aren't off fighting demons, they're sometimes fighting each other. I guess it's not really his style. Ty vole, a teraz mi nepovedzte, keď tu takto stojíme, keď tu takto proste visíme na tom lane, vidíme tú hĺbku a vidíme... Proste hej, nepovedzte mi, že tá hra proste nevyzerá úžasne. Wow, tento typek vyzerá pekne nasraný. Chudák zabíja slona, petu naňho. Počkaj, čo?
sa môžem pustiť? No tak vyzerá to, že pristaneme na bruchu toho slona, lenže ajajajajaj. OK, pohoda. Tak. No ty kokso. Holy crap. To je magor, hej. Pozrite sa na ten ksicht. OK, OK, dobre, dobre, ale nebudeme sa venovať takýmto brdkám. No počkaj, ja budem musieť asi skočiť tam, že jo? OK, bazaj! OK, paráda. No a znova zídeme trošička dole opatrne. Tak, paráda. Did they just carve this whole place out of the mountain? Sure looks like it. Oh, wow, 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 wow. To skoro dopadlo velice zle, pretože to bola troška väčšia výška. Nie som si istý, že Chloe by to zvládla. Oh. No tak toto rozhodne stojí za to. Takúto fotku len tak neporiadíte. No dobre, kam sme sa to ale dostali? Toto by mal byť ten chrám, o ktorom Chloe hovorila, že medzi tými dvoma sochami, že? O, počka, čo je toto tu? Jop, Peržania im tu docela nakopali prdel. Aj keď teda vieme, že Peržania boli docela sila, s ktorou treba počítať v tých dobách. Tí nakopali prdel skoro každému. Teda, dokedy sa pravda, že neobjavil Leonidas a s 300 týpkami ich rozjebal v kanione, že jo? Jak sme to videli podľa filmu, ktorý je pravda, že historicky úplne presný. Takže, jo. Leonidas. Keby tu mali Leonidasa, tak by to všetko vyhrali, ale tak hej. Bohužiaľ, Leonidas mal iné starosti v tej dobe. Takže, čo teraz? Čo by tady to... Jo, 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 tu máme nejakú super cestičku. Ty kokos. Hey, look. Armaments. You were right, Nadine. I have my moments. Wow. Looks to be a mix of Persian and Hoysala. First line of defense. Jo, prvá línia obrany. Kurňa, fix, pozrite sa, koľko chcíplých týpkov. O, to muselo byť seriózny súboj toto. Okej. Okay. Bacha na to. A tak na druhú stranu sú tu docela dlho, takže by sme nič nemali chytiť zo zhnitia a takých vecí. Už mali docela dosť času na to, aby všetky biologické časti zahnili. Takže už tu máme maximálne kostičky. No ale ty kokos. Toto tu fakt vypadá, keby v tých dverách stal Leonidas. Á, to sú znova tieto puclové dvierka, že jo? O, dúfam, že tu ale nebudeme musieť tentokrát hľadať mechanizmy. Vyzerá to, že to funguje. Super! Dobrá práca. Well, teraz to vypadá ako hrobka. Generally favor cremation. It's a beautiful ceremony, Antyishti. Sanskrit for last sacrifice. Sacrifice? The idea is our bodies are merely borrowed vehicles and you're returning it so that others might benefit. It's a lovely sentiment. Too late for these poor bastards. No tak pochybujem, že toto predtým bola hrobka. Teraz je to hrobka už celkom určite, keď je tu asi tak 100 000 mŕtvych ľudí. OK, dobre, nie, a 100 000, to by to tu bolo troška viac zavalené, ale... No ty kokos! What the hell? Jesus. This was it? Their final stand? Well, wasn't enough to save their empire. But their loss is our gain. Welp, toto je jedna obrovská hrobka. Vlhký sen každého nekromantra. OK, môžem otvoriť aj toto? Ne, vyzerá to tak, že toto je bohužiaľ zavalené, zaseknuté. To už neotvorí nikto nikdy asi. OK. Well, asi by sme mali nasledovať Nadine, pochybujem, že tu niečo extra nájdeme. Au, a čo tento týpek? Môžem ho rozbiť? Môžem ho rozmrdať? Ja chcem, aby sa rozpadol! To by bolo cool jak svinia, hej. On tu celé stovky rokov proste v takejto póze stále si drží tú vlajku a proste potom by prišiel Kazišuk Frankenstein a túto sklovy by ho zlikvidoval. Oh yes, no dobre, takže, čo to? Hej, karamba, asi budeme musieť odpratať troška bordelu. Nadine, poď mi troška pomôcť týmto. Nadine, can you lend a hand with this chap? Sure. Come on, old fella. Oh. Ty vole, typek tam mal takú cool pozíciu, aby sme ho odtiaľ odpratali.
Ježiši Kriste. No ty kokso. S dovolením. We must be getting close. Hopefully closer than these guys. S dovolením a potom ho tak špinavo vykopne. OK, tak, kde sa tu dostávame? Inak tiež je docela zaujímavé, že keď sa pozriete na to, že koľko je v tejto hre, ja neviem ani, jak sa to vlastne pozerá, ale koľko je v tejto hre artefaktov, keď sme tam videli. A ono aktuálne, ja som myslím od toho zapalovača, úplne zo začiatku hry, absolútne nič nenašiel. A potom si viete asi predstaviť, že koľko tu tých vecí a ako musia byť zašité je. No dobre, tak, kam teraz? Huh. Well, that's different. What is all this? If I had a guess, I'd say it's some kind of lock mechanism to open that door. Okay, on the left, we have Shiva gifting Parashurama the axe. And on the right, we have Parashurama chopping off Ganesha's tusk. Wait, with the axe? Yeah. The one that Shiva, Ganesha's father, gave to Parashurama? Yeah. It's messed up. That's family. Come on, let's see about opening that door. Okay. Ty vole. So how does all this work? Only one way to find out. Well, ako to celé funguje, vyzerá to tak, že absolútne máme... myslím, že chápem. Myslím, že začínam chápať. My budeme musieť... My budeme musieť... A do prdele, my budeme musieť ten tieň dať, aby pasoval do týchto vecí, že? Nemôžem to prosím prebúrať s granátom. Prosím, povedz si mi, že to môžem prebúrať s granátom. Nemôžem, okej. Dobre, takže tu máme nejaké tlačítka. Otázka je ale čo robia. Dobre, poďme jedno skúsiť tlačiť, že čo sa stane. Slid the piece away from me. Aha, chápem. It's shadow move too. Toto bude problematické. Čiže, teraz sme posunuli... Jo, aha, toto je sekera. Ale zároveň... Počkať, zároveň ten slon. Asi, teda myslím. Jo, to je ten slon, takže... čo potrebujem spraviť je posunúť... Toto asi sem. Jasné, máme... Hej, máme počkať. Možno toto sem. Teraz. Hej, počkať! OK, už mám toto tu, mám sekeru a mám tohto týpka. Čiže ešte potrebujem tu niečo spraviť. Potrebujem... Slona... Jo, ten roh potrebujem dostať na stred. To znamená, že... Á, krep. Počkať. Roh je kde? Počkaj, ale toto je zároveň roh, že jo? Čiže... Ja roh potrebujem dostať... fuck me! Ja ten roh potrebujem dostať na stred, ale... toto bude... Ježiši Kriste, no dobre, vyskúšame to z tejto strany. Čo sa stane, či to vyjde až na druhú stranu, no pravda, že to vyjde až na druhú stranu. Tým pádom sa roh posunul úplne do sračiek. Ja ho potrebujem dostať na stred, okej, dobre. Takže to znamená, že potrebujeme toto dať sem. A potrebujeme toho slona dať sem, aby to tam zadržal, že jo, aby ten roh neišiel až na koniec. Ale aby išiel na stred. Čo ďalšie? Ďalšie je, že ten roh musíme posunúť smerom k slonovi. OK. Dobre, máme slona, máme roh. Nemáme to... Počkať, takže potrebujem posunúť... ...tohto čuráka dozadu. OK. Potrebujem posunúť tohto čuráka dozadu, lenže... Počkať, kde sa... Ne, hovno. What? Chápem, myslím, že to mám, potrebujem... OK, potrebujem posunúť tohto čuráka úplne dozadu. Aby zadržal tamtoho zadného čuráka.
Všimáte si, ako sa všetci zmenili zrazu na čurákov. Okej, tohto dáme sem. Super. A toto posunieme úplne dozadu. A tým pádom by to malo byť v podstate hotové, že jo? Yes! Dámy a páni, čakal som, že mi to bude trvať trošička dlhšie, ale docela v pohodičke som to zvládol. Normálne som sám so sebou totálne momentálne prekvapený. Čo to kurňa? Here we go. Aj, aj. Fingers crossed. That's supposed to happen? No, netuším. Stalker is killed. Vážne? Ready? Ooh. Careful. Amazing. What the shaver? My thoughts exactly. Fraser? Ross? Oh no, no, it's okay. I think we're gonna be okay. Okay? Where the hell's the tusk? I don't know, none of this makes any sense. Yeah, it does. The Hoysala sent us on a fool's errand. I think you're right. Terrific. No, hear me out. Ganesh is the symbol of... Halabadu. And Shiva was the symbol of... Belor. Which was the old... The old capital. Exactly. What if the king built this spectacular city, and it was a wonderful target for the Persians? And the old capital was forgotten. So this whole city was a decoy. What if they let it get plundered? Protect Belor. And their treasure. I'm willing to bet the tusk was never here at all. So where's Belor? Oh shit. This is definitely not supposed to happen. It's coming loose! Grab the edge, quick! Help, shit! Ah, crap. I'm okay! OK, dámy a páni, vyzerá to tak, že tentokrát lezeme po železe, kurňa, oh shit, OK, dobre, na tú stranu to nepôjde. Let's go, ty vole, celý ten kruh ide do prdela, aj krampa. Kam? Sem, OK, dobre, utíkej. Prdele, chce tam celá táto kontrapcia, ide to srače, kto to preboha vybudoval, dal by som u panáka, na druhú stranu. Utekaj, Foreste. Yes, opu, vole. Krucifix! Les, cica! Trešenko je z našej púte! Ježiš Kriste! Je rýchlo hore! Ešte kúsok! Ojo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 j! Yes! Tak! Ty vogo, to bola adrenalinovka! Raw talent, a little bit of luck. Hey, nice work, partner. Nice work. Put it there. Jesus, what was that? That's awful. I'm really embarrassed for you right now. Hey, correct me if I'm wrong, but wasn't there a huge waterfall here? Was. What the hell is that? Aqueducts. Water's channeling there from the falls. Amazing. Did we do this just now? Well, technically I did. Cocky. Look, sorry if I cut too close to the bone back there.
You know, you two would have got on like a house on fire. He was also a really stubborn dickhead. You know, none of this could have possibly gone unnoticed. We should probably get out of here. Good point. Follow me, right? No, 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 dámy a páni. The water is being channeled toward the gate, so let's follow the aqueduct. Copy that. I'll take point. Je čas odtiaľ to vypadnúť, pretože tu sa náš Kel, ktorý hľadáme, rozhodne nachádzať nebude. Vyzerá to tak, že musíme nájsť miesto, kde leží staré hlavné mesto Indov. Tak, jumpity jump. O! Ježiš! Počkaj, ja som aktuálne nechcípol. Čo ty chcú pol... Počkať, aha. Jo, to sa môže zachytiť. Teda dúfam, že sa tam zachytím. OK. Hú. So they flooded their city to protect their secrets. You think the soldiers knew they were going to use this defense? Honesty is not always the best policy. That's true. You need your people behind you 100%. A do prdele. Ty vole, pred chvíľou sme tento kanion našli my a už tu máme nepriateľských hajzlíkov. To si robíte srandu, hej. Right. You take left, I take right. I don't see the dust. What the? Vážne? Ja sorry, ja nemôžem. Ty zoberieš ľavého, ja zoberiem pravého. OK, tak to pôjde tiež. Ty vole, táto hra ma zabíja. Táto hra je tak excelentná. Kokso. Nothing personal. Lol. Dobre ho tam zložilo. No počkaj, čo to tu máme? Para? Para ma moc nezaujíma. Myslím, že... No ale tú zbraň, čo sme pred chvíľou zobrali, tá vyzerá docela kruto. Až máme tu nejakých ďalších pánov. Oj, to prdele! OK. O, krep! Au! Hej, hajzlík, au! Shit, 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 shit! We've got this! No okej, toto bolo problematické. Ja chvíľu počkám. Ježiši Kriste! Ideš dovnitř? Kam? Ježiš! Oh my god! Oh my god! Oh fucky bullshit! Tak toto je iný prúser. Á, do prda, on ma zabije! On ma zabije! Uč, kurňa! Kurňa, ja musím utekať! Aby som sa ohýloval. Dobre, zabila si ho? OK, paráda. To sme mali byť aspoň na chvíľu v pohode. No do prdele, tak mi to by trošička lepilo. OK, ja sa schovám tu, ak ti to nevadí. Tu by to nemal rozobrať, teda aspoň dúfam. Do prdele! Ale ja odtiaľ to ani nevidím, nepriateľov, ten trop... Oh shit! Wow! OK, tak tomu... Počka, máme tu nejakú možnosť, ako odtiaľ to vypadnúť? Jo, máme. 3, 2, 1, utekáme! Let's go! Do prdele, ale zrovna by tam hodili granát. My sme stihli na poslednú chvíľu. Do prdele! Oh shit! OK, musí sa schovať, musí sa zaštiť! To bolo hodne zlé. Kurňa! Čo tu máme niekde z ďalších? Jo, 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 za mnou. OK, nie! Wow! What the fuck? OK, dobre, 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 tu by som mal byť na chvíľu v pohode. Fú, ty kokso. Sorry, dámy a páni, vážne netuším, čo sa deje, len sa snaží tak nejak prežiť. Oh, shit! Tam mám ďalšieho, jo? Kde je hajzlík? Kde si skurvy syn? O, tam je. O, prdele! Vole, to mierenie je hrozné. Dobre, dole, paráda. Prebíjaj. Ja by som potreboval asi z druhého pleca mieriť, jo, to by bolo mnoho lepšie. Keď sú nejakí pred nami. Jo. OK, asi padáme, hej. Asi padáme. OK, tu sa na chvíľu schovám. Jo, tu by sme mali byť v pohode. Počkať, nejaký za mnou. Fú. Tak, toto je iná akcia. Hej, okay, skúsim ísť troška ďalej. Dobre, kam teraz? Jo, aha, tam padol celý strom, jo. OK, to je zaujímavé, lenže ako sa dostanem... O, rovno pod nami. OK, chápem. Let's go! Čiké foreste! Ty čo, tam tí týpci nás vážne chcú grillovaných? Ježiši Kriste! Ooooo, tak dobre som ich odpálil s desertom. Tak, sekundu, ja to prebijem ten desert. Tu tam máme ešte jedno pár... Oh, krucifix!
No do prdele. Ok, ja budem potrebovať sa zbaviť tamtoho týpka na tej druhej strane. Kde je ten retard? Ježiš! Ja ho poriadne nevidím. Kurňa! Počkaj, mám to vážne nastavené na... Ja som si teraz není istý. Ovládanie kamery? Ja mám. Citlivosť mížení na minimum a mne sa to zdá stále strašne veľa, hej. No dobre, ale otázka je... Čurák má tam tak série, hej. Zales! Jo, krásny headshot, paráda, dobre, máme ho. Otázka je, kade je ďalej? Počkaj, hlavista, je to ďalej, jo? Wow, well, fuck me! No dobre, tu by sme mali byť v pohodičke. Tak, čo včil? Na druhú stranu, jo? OK, Geronimo! Wake up! Ja som si neuvedomil, že je to príliš ďaleko. Do prdele, počkaj, kde som? No ja som tu, aha, ja, Ježiši Kriste! OK. No, what? Čo to robí tento type? Kde som to zobral? Počkaj, kde som? Ja fakt... Aha, počkaj, tam... Nadín? Mám ísť za Nadín, alebo mám ísť na túto stranu? Že mne to príde, že by som mal ísť možno na túto stranu, ale... Ja sa nezachytím. Možno tade to, odkiaľ išla Nadín? Hej, to mi príde troška bezpečnejšie. Než to, kde som išiel... Počkaj, Nadín? Čo, ktorou cestou? Jo, touto cestou, okej. Okej, tento má za sebou. Sekundu, ja sa budem troška kryť. Tam nedošli granáty, jo? Do prdele. A nic, skúsim to. Oh, crap! No do prdele! Elko, let's go! OK, jump na druhú stranu. A musíme sa kryť. Musíme sa čo najrýchlejšie kryť a vypadnúť od ťa o to. Ale ty vogo. Ne, poš mi klávke. Do prdele, to bol zlý nápad. To bol hodne zlý nápad. Sem som nemal ísť. Okej, ty vole, mne není úplne jasné, kama... Okej, z tejto strany, počkaj, čo? What? Jak som sa dostal sem? Z tejto strany som vôbec vyšiel, čo je to za bullshit? Dobre, ty vole, vôbec netuším, jak sa mi dá niečo dávať. Počkaj, takže ja som mal z tejto stranou a nemal som ísť vôbec tamtať? Okej, dobre, sorry, vôbec netuším, kde hra chce, aby som vyšiel. Mám v tom malinko zmetok. Čo to? Ježiši Kriste, znova sú tu tí retardi! Á, krucifix! Dobre, ten je dole. Wow, tu zbraň, čo máme hodne, dobrá. OK, skúsim sa dostať na druhú stranu. Nie! Kurňa! Shit! Kurvím to strašne ale teraz. OK, kde som? Ja tu som, na tejto strane. No, ja to musím vylezť sem hore. No tak na druhú! Né, do prdele! Kurňa, fix, to ma poser! Okej, za chvíľu tu spáchám rituálnu sepuku takýmto spôsobom. Ne na tú stranu! Ježiš, ženská blba, ne na tú... Jak sa mám dostať späť tam hore, keď len z jednej strany sú tam výstupky? Oh, for fuck's sake! No, ale to tak trápne toľkokrát to opakovať. Ty, zdechni! Ja proste fakt netuším, obstruujú vás z každej strany. Ja fakt netuším, kam mám ísť, hej. No, to máte za to, že to hráte first feeling, že jo? Oh, for fuck's sake, to mám za ten first feeling, už je tu ľudia hrať first feeling. No, to dopadá takýmto spôsobom. Jo, ten čurák sa presunul, jo? Počkaj, tu máme ešte jedného, jo? Ty hajzel, nežališ? OK, paráda, dobrá spráca. Tak, prebíjaj. Super, v zásobníku máme docela dosť nábojov. OK, kam teraz zase? Bez toho by ma tam ten čurák odstrelil. Možno sem? No keby som aspoň vedel, kam išla Nadine, ale ja fakt netuším, kam zmizla. Oh, shit. Je, Ježiši Kriste. No z tejto strany sú ti hajzlíci. Aha, jo, mám ti pomoc. Ne to bude, budem sa svažiť. Akurát, že... Oh. No, baby. Paráda, znovu. Oh. Of course. Pravda, že sa vyhú kamerou do dole. Oh, shit. Where are we? No idea. But at least we're not in the line of fire. Well, there's another way out.
Myslím, že sa jasne môžeme všetci zhodnúť na tom, že všetky moje fuck-upy a momentálne smrte boli spôsobené čisto len tým, že... Jo, hra za to môže, hra za to môže. Ne, ja som za to nikdy nemohol, za to môže proste hra. Hra mi nepovedala senchotý retard obrovským červeným bodom na veľkosti 100x100 cm na mojej obrazovke, takže... Well, whatever. Je to značne docela dobrá sekvencia. Aj by som si fakt želal, aby som vedel, kam mám ísť a aby som to spravil troška coolovejšie, ale hej, bohužiaľ, to je first feeling, bitches. Tak, jednoznačne, dámy a páni. Díky, že ste sledovali túto epizódu, budem ju končiť. Ak sa vám páčila, nezabudnite tam dať lajkátor a uvidíme sa v tej ďalšej.